Veľmi zaujímavou a pomerne jednoduchou funkciou programu Sony DVD Architect je tvorba fotogalérií. Začneme s prázdnym projektom. Prejdeme na koreňový adresár Untitled. Prejdeme na panel Project Overview, klikneme na tlačidlo plus a zvolíme možnosť Picture Compilation. Dvojklikom na položku Picture Compilation inicializujeme tvorbu fotogalérie. Prejdeme na kartu Compilation. Klikneme na tlačidlo plus na karte Compilation a do projektu vložíme súbory s fotografiami alebo obrázkami. Kliknutím na jednotlivú položku snímku môžeme meniť jeho parametre na paneli Properties. My si napríklad upravíme dobu trvania. Rovnako môžeme upraviť vlastnosti všetkých obrázkov naraz. Na karte Compilation označíme všetky položky klávesovou skratkou Ctrl plus A. Zmeníme dobu trvania všetkých snímkov na 3 sekundy. Ešte do projektu vložíme zvukové podfarbenie. Prejdeme na kartu Track Media. Klikneme na Replace a vyberieme vhodný audiosúbor. Kliknutím na tlačidlo Preview na paneli nástrojov vyvoláme náhľad projektu.